milióny eur na rómske projekty na Slovensku sa gromom často aj nedostanú a skončia vo firmách a v agentúrach. Ďalších mimovládnych organizáciách, ktoré akurát robia štatistiky. To je všetko. Čo za nástikový tender? Ministerstvo výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky netransparentným a zlodejským spôsobom obstarávalo z eurofondov u firiem Avokat a Zamedia blízkeho predsedovi Slovenskej národnej strany, ktorý vďaka Bohu už tam nesedí. Kauza Kolumbek. Ministerstvo uzatvorilo zákazku na informačný systém tak, že informáciu o jej konaní vydostilo na nástenke. Kauza, ktorú odštartovala ešte ministerka Zdenka Kramtová, môže skončiť tak, že 20 miliónov eur nepôjde z eurofondov, ale zo štátneho rozpočtu.